Čaute dronisti, pre tých, ktorí sa ešte stále boja volať na letiskovú väžu, tak si ukážeme, ako jednoducho to prebieha. Teraz som v Bratislave, potrebujem tu niečo natáčať. Včera som poslal na väžu žiadosť vyplnenú, tak ako má byť. No a teraz idem v podstate zavolať a oznámiť, že idem pracovať. Takže vytáčam číslo letiskovej väže. Zdravím, Kulhánek Videofly. Prosím vás, včera som vám tam posielal žiadosť na práce s dronom. A teraz by som potreboval natočiť vlastne tu na to priecestie Trnavská-Ilanská. Viete čo, stačí mi to na nejakých 50 metrov, to budem vlastne len okolo toho priecestia. A potom sa presúvam ešte na to priecestie, čo ide smerom do Vrakune. Mám vám to hlásiť medzi tým prestávku, alebo dám až keď tam skončím? Hej, to veľké priecestie, čo ide smerom na Avión. Aj s tým vrakunským. A potom dám vedieť, keď skončím. Jasné, dobre, ďakujem, majte sa. No vidíte, aké to bolo jednoduché a v podstate akýmto spôsobom sa s nimi normálne dá dohodnúť, poviete, čo chcete, oni povedia, čo od vás chcú a tým je to vybavené. Takže nebojte sa toho a volajte im.